Dobrý deň, máme tu nové video ako El Baconero a teraz tu máme poprvýkrát Brawl Stars, máme tu môj účet a zahráme si asi so Kenjim jednu hru alebo viac. Dáme 3 hry. Tak neviem, jak to dáme, ale mám na ňo Hypercharge, tak mohli by sme to nejak dobre zvládnuť. No Sirius, tak ako... Čo si myslíte, kto je lepší, Sirius alebo Case? Ojoj, tak to som trochu pokašľal. Ako Kenji je dosť dobrý, ale musíte sa s ním naučiť hrať, lebo aj s Crowom. Ideme na El Prima a zabijeme ho. Nie. OK. OK, tu máš Maple. Ojoj. Nie. OK. Dodge. Maple. OK. No, tak máme toho Mipla. A ešte 4 brawlery ostávajú, tak ešte na tu. No Sirius, OK. Oj, no tak sme tretí. Moc to nevyšlo. Tak teraz dáme s Crowom. Nová drop, no tak to vôbec. Dáme Crowa. Dáme Crowa. Tak teda napíšte do komentárov, kto je lepší. Sirius alebo Case. Koho si mám vybrať, buď Sirius alebo Case, lebo je to ťažké rozhodnutie. No a teraz túto Jessie zabijeme a skočíme, neskočíme ešte na El Prima. A teraz máme Hyper nabitý, tak jednu strelu, OK, máme ultinu, asi skočíme na ňo. A to nie je dobrý nápad, lebo on mi dal a nedal ultinu, OK. No, tak teraz je to ešte v pohode. OK. Dobre, ešte túto by zabijeme, dáme Hyper a skočíme. OK, hotovo. Ako Crow je oveľa lepší ako ten Genji podľa mňa, lebo start drop. No super. Dáme Crowbomb. Tak pome. No, tak ideme. No. Ako Crow je fakt dobrý, ale fakt sa musíte s ním naučiť hrať, lebo to je ťažká postava na hranie. OK. To je z toho Fenga, alebo Franka. Feng alebo Frank. Nech si minie ultinu ten Frank. Tu je Otis? Čakaj. Je tu Otis. Asi neskočím po ňom. Ojoj, tak to asi nie. Tak asi skočíme potom Frankovi no ale 8 brawlerov ešte ostáva, to asi neskôr. Potom Frankovi.
Nie. Oj, to som ledva tak zahral. Toto ten dobre trafil. Lenže som to dobre nezahral. Áno, letíš? OK, čau. To som na čo skočil, však mala pôjsť, no tak to sme umreli, OK, nevadí. No, ako kroj je fakt dobrý. Kúkneme čo nové v šope. Kde čakať? Super, lola, to nič. Tak to vôbec. Super, fakt nič. Wow. Starnovat, to je... Podľa vás, ktorá je najlepšia season? Podľa mňa najlepšia season bola SpongeBob. A Stranger Things. No, tak máme tu... dosť dobrých protivníkov. Ak má ten Bull 11, tak to ako... čo vidno asi, že má, lebo... ja mám Bulla na 1, no tak to je na 11, OK. Je tu Mr. P. Tak ešte. OK. Nie. Dobre, dáme spomalenie. Ideme. OK. Ešte toto, no. Kto si niekedy myslel, že tento poison je healing potion? Dávajte do komentárov, lebo ja som si to niekedy myslel. OK, zakry. No, tak ideme proti Kennymu. Poď Kenny. Ale Kenny, poď. Nie. Oj, tak ako... Zapínam hyper. Yes! Fialový plamienok. No nič, tak sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie video a čaute.